Teší nás, že si s nami. Keď otvoríš kartón, úplne na vrchu nájdeš príručku rýchleho štartu. Nižšie sa nachádza samostatne zabalený mineralizačný filter. V samotnom zariadení je filter MN už nainštalovaný. Oba filtre sú súčasťou balenia. Filter MN zlepšuje chuť vďaka aktívnemu uhliu a bambusovým vláknam. Mineralizačný filter obsahuje prírodné minerálne kamene a zabezpečuje vyvážený minerálny profil. Môžeš si vybrať ľubovoľný filter a kedykoľvek neskôr ho zmeniť. Najprv vyber zariadenie z obalu a polož ho na rovný povrch. Teraz vyber nádrž na vodu, aby si to urobil lomka a jemne nádrž nakloň smerom k sebe, potom ju ľahko zložíš. V nádrži sa nachádza aj tvoja karafa, ak si kúpil lomka a set. Ak chceš používať filter MN, môžeš hneď prejsť na aktiváciu filtrov. Ak chceš používať mineralizačný filter, musíš najprv vykonať nasledujúce kroky. Vyber filter C8F, aktívne uhlie, a filter RRO, osmotická membrána. Neboj sa, držia pevne, pretože systém musí byť pod tlakom tesný. Môžeš použiť trochu sily, potom vytiahni nainštalovaný filter MN, uchop ho za krúžok a vlož mineralizačný filter do toho istého slotu. Následne znova zatlač filtre CF a RO, až kým nezacvaknú. Teraz prechádzame k aktivácii filtrov. Pripoj Homeone do zásuvky . Naplň nádrž na surovú vodu po značku 5 litrov. Vlož ju späť a zatvor klapku. Homeone teraz automaticky spustí filtráciu. Počkaj približne 1 až 2 minúty. Po uplynutí 1 až 2 minút postav podvítok veľkú nádobu a podrž stlačené tlačidlo dávkovania. Zariadenie bude vypúšťať vodu, kým sa nevyprázdni nádrž na čerstvú vodu s objemom 1,2 litra. Po niekoľkých minútach uvidíš na displeji symbol šípky. Je čas vymeniť nádrž na surovú vodu. Nádrž znova vyber . Na pravej strane nádrže sa zhromaždila odpadová voda z osmotického systému. Túto odpadovú vodu vylej. Potom znova naplň nádrž po značku 5 litrov a vlož ju späť. Nechaj Homeone opäť filtrovať a znova vypusť vodu, až kým sa symbol šípky neobjaví druhýkrát. Ak si začal lomka a s mineralizačným filtrom, zopakuj proces spolu 3-krát, nie 2-krát. Teraz sú filtre aktivované. Vylej odpadovú vodu a nádrž znovu naplň. Odteraz si môžeš užívať filtrovanú vodu. Ak budeš neskôr chcieť prepínať medzi mineralizačným filtrom a filtrom MN, odporúčame po výmene nechať cez zariadenie prejsť jednu plnú nádrž, skôr než začneš vodu piť. Ak máš otázky, môžeš nám kedykoľvek napísať e-mail alebo nás kontaktovať cez live chat na našej stránke alebo cez Allegro.